Je 15. apríl, Veľký piatok, aj dnes sme pripravili krátke aktuálne správy. Vitajte. Tak ako po celom svete, aj v Starej Pazove dnes mnohí veriaci slávia veľkonočný deň, dnes Veľký piatok. A v úvode sa nám pri tejto príležitosti prihovorí staropazovský evanjelický farár a senior sriemsky Igor Feldy. Milí naši diváci, srdečne vás zdravím dnešný Veľký piatok. Pre nás kresťanov veľmi významný deň spomienky na utrpenie, smrť Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Dnes ráno sme mali pášiové služby Božie o 9. hodine, kvôli tomu, že podľa biblického príbehu o 9. začalo ukrižovanie Pána Ježiša. Trvalo 6 hodín, keď po 6 hodinách vypustil dušu, odovzdal do rúk nebeského Otca. Najmä pre nás evanjelických kresťanov Veľký piatok má veľmi významný odkaz, ale aj pre všetkých kresťanov generálne. Preto, lebo pre ukrižovaného a o 3 dni vzkrieseného Pána Ježiša Krista my veríme, že zdarma z lásky získavame ako dar večný život, ktorý sa začína už tu, na tejto zemi, keď Pána Boha uveríme, keď svoj život do Jeho rúk vložíme. Prajem vám, aby tohtoročné veľkonočné sviatky boli pre vaše rodiny a pre vás osobne krásnym stretnutím so skrieseným Pánom Ježišom Kristom a podobne, aby v týchto našich rodinách, vo vašej rodine, Pán Boh vzbudil a vzkriesil všetko to dobré, pokoj, radosť, šťastie. Tak ako príroda sa budí k novému životu, nech sa tak k dobru zobudíme všetci my a nech žijeme jeden nový život, život hoden človeka. Pri Veľkej noci ešte ostaneme a dávame vám do pozornosti služby Božie, ktoré sa budú v evanjelickom chráme Božom v Starej Pazove konať zajtra na Bielu sobotu o 18. hodine, na Veľkonočnú nedeľu o 10. hodine, pričom na nedeľných službách bude aj kolektív z RTV Vojvodina z Nového Sadu a budú služby nahrávať. Na Veľkonočný pondelok budú služby v evanjelickom chráme o 10. hodine. V mnohých rodinách sa dnes podľa tradícií farbia a zdobia veľkonočné vajíčka. Vajce je symbolom nového života, začiatku, vitality a nesmrteľnosti. Maľujeme ich rôznymi farbami, pričom červená znamená lásku, žltá slnko a zelená prírodu. Techník a motívov je mnoho. Niektorí, ako napríklad Anna Brdková zo Starej Pazovy, sa zdobeniu vajec venuje na umeleckej úrovni, kde každé vajce predstavuje originálny, unikátny kúsok. Pracuje najmä s husacími vajcami, do ktorých ornamenty vyvrta ručnou vrtačkou a potom ich dozdobuje podľa fantázie. Takým krasliciam sa hovorí čipkované, lebo vyzerajú, ako by boli vyrobené z čipky. Tejto záľube, pri ktorej si aj oddychne, sa Anna Brdková venuje asi 16 rokov a svoju prácu prezentuje aj na rôznych podujatiach. Či už čipkované, vyvarené v cibuľových šupách alebo ozdobené nálepkami, hlavne nech ozdobia veľkonočný stôl a prinesú domácim radosť. Z podniku Putevy Srbie oznamujú, že kvôli veľkonočným sviatkom je na cestách zvýšená intenzita dopravy. Práca na mýtnych staniciach, kde sa platí za používanie ciest, je posilnená, pracuje tu zvýšený počet pokladníkov a všetky kanály na platenie a distribúciu kariet sú otvorené 24 hodín denne. Najrýchlejší je prejazd cez elektronickú platbu, tzv. ENP, elektronská náplata Putarine, kde sa autá zdržia minimálne. Všetky aktuálne informácie ohľadom dopravy môže verejnosť získať na webovej stránke alebo aplikácii pre mobilné telefóny Putevy Srbie. Mladý 23-ročný bojovník Stefan Subotič z Belegiša po viacročnom boji s leukémiou, po početných cykloch chemoterapie, ožarovania a dvoch transplantáciách kostnej drene sa dnes vracia domov. Po dlhom liečení v Nemecku sa má Stefan lepšie a leukémiu porazil. Napriek tomuto úspechu stále potrebuje financie kvôli výdavkom na lieky a na kontroly, ktoré musí podstúpiť každé 3 mesiace. Stefanov boj vyburcoval takmer celú lokálnu spoločnosť, ktorá rôznymi spôsobmi zbierala prostriedky cez nadáciu Buddy Human Alexandra Šapiča. Aj v kritických chvíľach sa ľudia prejavili humáne, za čo im patrí veľká vďaka.
V Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov sa konal koncert vážnej hudby, na ktorom okrem iných vystúpili súrodenci zo Starej Pazovy Anna Havranová Iličová s hrou na gitare a Igor Havran s hrou na husle. Vystúpil tu aj žiak Igora Havrana, len 6-ročný Boris Bezrukov z Nového Sadu. Moderátorka večierka Danica Vrbová povedala, že Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov sa snaží podporovať mladé talenty v oblasti kultúry a umenia a zapája ich do svojich aktivít. Pripomenieme, že staropazovčanka Anna Havranová študovala hudbu v Zemune, v Prahe a v Novom Sade. Jej brat Igor je študentom druhého ročníka doktorských štúdií na Akadémii umení v Novom Sade a je huslistom vo Vojvodinskom symfonickom orchestri a členom kvarteta Argo. V sobotu 16. apríla v Novej Pazove sa bude konať ďalší z radu humanitárnych koncertov, ktorý organizuje orchester Tamburica Stará Pazova. Tentoraz muzikanti a speváci vystúpia, aby pomohli vyzbierať prostriedky pre malú Taru Ďokičovú. Koncert bude prebiehať v Novopazovskej kinosále o 19. hodine. Vstupenka stojí 300 dinárov. Tara je 4,5-ročné dievčatko s ťažkou formou cerebrálnej paralýzy a má aj ďalšie pridružené diagnózy. Tare môžete pomôcť aj zaslaním SMS-ky s obsahom 837 na číslo 3030. V 22. kole srbskej ligy skupina Vojvodina sa futbalisti jednoty stretnú s Omladincom, pôjde o derby v Starej Pazove. Fénix bude hosťovať v Adoriáne, kde si zahrá s Tisou. V rámci 22. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy privíta futbalistov Slogy z Erdevíka. Dunaj zo Starých Bánoviec odohrá zápas v Šíde s Radničkým a Podunavac bude hosťovať v budúcnosti u Znočajského Salaša. Ešte 22. kolo Sriemskej ligy Sremac Vojky si zmeria sily v Mačvanskej Mitrovici s futbalistami Podrínia a Jadran na domácom teréne odohrá zápas proti Hajduku z Bešky. Cez víkend by malo byť polooblačno, v sobotu prevaha oblakov, len málo slnečných lúčov. Teploty od minimálnych 3 do maximálnych 18 stupňov a mierny vietor zafúka zo severozápadu. Nedeľa do obeda viac slnka, po obede viac oblakov, maximálna teplota o niečo nižšia, 14 stupňov a mierny vietor zo severu. V kalendári sú okrem veľkonočných sviatkov zaznačené aj mená na najbližšie dni. Dnes meniny oslavuje Fedor, zajtra Danica, Dana a v nedeľu Rudolf. Oslávencom gratulujeme a všetkým divákom a poslucháčom RTV Stará Pazova želáme príjemné veľkonočné sviatky, radosť, nádej a pohodu. S novými správami sa prihlásime opäť v pondelok.